Umelá inteligencia nie je len módny výraz. Predstavuje nástroj, ktorý môže zlepšiť vašu prácu a zvýšiť efektivitu. Dnes sa pozrieme na to, ako AI skutočne funguje. Všeobecná AI je stále vo vývoji, zatiaľ čo úzka AI už dnes podporuje konkrétne úlohy. Pomáha nám v každodenných činnostiach, ako sú chatboty a analýza údajov. AI podporuje úlohy ako analýza dát a osobná asistencia. Pomáha nám sústrediť sa na dôležitejšie úlohy, ktoré vyžadujú ľudský dotyk. Existujú rôzne typy učenia AI, kontrolované, nekontrolované a posilňovacie. Každý z nich má svoje miesto v reálnych aplikáciách, ako sú spamové filtre a roboty. AI sa vyvinula od spracovania dát po generovanie kreatívneho obsahu. Dnes dokáže písať texty, prekladať jazyky a vytvárať nové umelecké diela. AI je tu na to, aby pomáhala, nenahrádzala ľudské pracovné miesta. Zamerajme sa na to, ako môže zjednodušiť našu prácu a zvýšiť produktivitu. Obavy o bezpečnosť dát a zložitosť AI sú bežné. Začnite s malými úlohami riadenými AI, aby ste si vybudovali dôveru a pochopenie. AI nie je tu na to, aby vás nahradila, ale aby vám pomohla. Zamerajte sa na to, ako môže zjednodušiť vašu prácu a zvýšiť efektivitu. Rozdiel medzi úzkou a všeobecnou AI je kľúčový. Úzka AI podporuje každodenné úlohy, zatiaľ čo všeobecná AI je stále vo vývoji. V kancelárii AI pomáha s úlohami ako chatboty a automatizácia e-mailov. Zvyšuje efektivitu bez potreby technických znalostí. Je prirodzené, že pri AI ľuďom napadne otázka, či im nevezme prácu. V praxi však najčastejšie preberá rutinné úlohy, aby sme sa my mohli viac sústrediť na rozhodovanie, nápady a prácu s ľuďmi. Dôležité je nezačať strachom, ale zvedavosťou. Keď AI používame rozumne, stáva sa z nej pomocník, ktorý nám uľahčuje prácu a pomáha rásť. Keď používame AI, nestačí len to, že funguje rýchlo a pohodlne. Dôležité je aj to, aby pracovala bezpečne, chránila osobné údaje a rešpektovala pravidlá, ako je GDPR. V praxi to znamená, že do nej nevkladáme citlivé informácie bez rozmyslu a vždy si overíme, kde a ako sa naše údaje spracúvajú. Rovnako dôležitá je etika. AI by mala byť férová, zrozumiteľná a používaná zodpovedne, aby ľuďom skutočne pomáhala, nie komplikovala život. Keď ju používame s rozvahou, môže byť užitočným pomocníkom bez zbytočných rizík. Najväčší prínos AI často nie je v niečom veľkom a dramatickom. Je v malých každodenných úlohách, ktoré nám dokáže výrazne uľahčiť. Môže pomôcť pri triedení informácií, napísaní prvého návrhu e-mailu, stručnom zhrnutí dlhého textu alebo pri hľadaní hlavných bodov v dokumente. Pre mnohých ľudí je užitočná aj pri plánovaní dňa, tvorbe jednoduchých zoznamov či pri hľadaní jasnejších formulácií. A čo je ešte lepšie, nemusíte kvôli nej meniť celý spôsob práce. AI sa dá zapojiť postupne do toho, čo už robíte dnes, tak, aby bola práca rýchlejšia, jednoduchšia a prehľadnejšia. AI už dnes prináša veľmi zaujímavé výsledky v marketingu, zábave aj dizajne. Pomáha tvoriť kampane rýchlejšie, personalizovať obsah a skúšať viac kreatívnych nápadov za kratší čas. V jednom tíme môže zrýchliť tvorbu vizuálov, v inom pomôže s videom, hudbou alebo návrhmi konceptov. Práve preto je AI taká silná. Neposúva len rýchlosť, ale aj priestor na inovácie. Ak chcete s AI začať, nepotrebujete hneď veľký projekt ani technické znalosti. Najlepšie je vybrať si jednu malú úlohu, pri ktorej vám môže ušetriť čas alebo zjednodušiť prácu. Môže to byť napríklad napísanie prvého návrhu textu, zhrnutie dlhšieho dokumentu alebo pomoc pri hľadaní nápadov. Potom si skúste krátke ukážky, školenia alebo interné demo scenáre a pokojne sa pýtajte krok za krokom. Práve na malých jednoduchých skúsenostiach si najrýchlejšie overíte, čo funguje a získate istotu na ďalšie používanie.
Dôležité je začať pokojne, bez tlaku a postupne si nájsť spôsob, ktorý bude vyhovovať práve vám. Poďme si to na záver zhrnúť jednoducho. AI nám môže pomôcť zrýchliť prácu, odbúrať rutinné úlohy a vytvoriť viac priestoru na veci, pri ktorých je dôležitý ľudský úsudok, skúsenosť a nápady. Jej najväčšia hodnota často nie je v zložitých riešeniach, ale v malých praktických krokoch, ktoré nám každý deň šetria čas. Keď ju používame rozumne, bezpečne a zodpovedne, nezískame len vyššiu produktivitu. Získame aj viac pokoja, lepší prehľad a viac času na to, čo má pre nás skutočnú hodnotu. Zapamätajte si najmä toto. AI tu nie je preto, aby nahradila ľudí, ale aby ich posilnila a pomohla im robiť prácu lepšie. Keď ju príjmeme ako nástroj, nie ako hrozbu, vieme z nej vyťažiť veľa. Môže nám uľahčiť každodenné úlohy a zároveň podporiť náš rast. Teraz je ten správny moment začať. Vyberte si jeden malý krok, otestujte ho v praxi a postupne pridávajte ďalšie. Práve takéto malé rozhodnutia často spustia veľkú zmenu. Čím skôr začnete, tým skôr pocítite výhody AI vo svojej každodennej práci. Toto je len začiatok. V ďalších moduloch sa spolu pozrieme na ďalšie praktické spôsoby, ako môže AI zlepšiť vaše pracovné prostredie. Čakajú vás konkrétne príklady, užitočné tipy a témy, ktoré vám pomôžu premeniť zaujímavé možnosti na reálne kroky. Teraz si prejdite študijné materiály, pracovný list a urobte test. Vidíme sa pri nasledujúcej téme